Vítam vás u ďalšieho videa, je tu moja sestra, teraz budeme točiť video, ako sa správne tanžuje. Takže chcete to vidieť, tak môžete dať aj like a neviem, koľko to bude trvať, ale počkaj sestra, vypni to auto, počkajte minútka. Pesničku a budeme rádi, keď mne zanecháte like, aj dva mi jedno koľko, ale všetci si to musia pustiť. Pustite to bratrancom hoci komu a nech sú šťastní, je mi jedno. A nech si to pozorujú, daj like. Takže, počkajte. Až tam na sever, cestu zná. Dojdu k řece plný ryb, až tam na sever, cestu zdá. Já mi stačilo k dovidenia.